Jde o to, že ty si vlastně tady v naší zemi český klimatologický, kdy každý je odborník na klima, tak ty jsi vlastně jediný odborník, člověk, který v tom tématu opravdu leží, který já znám. A přijde mi hrozně důležitý, aby někdo takovej, kdo se tomu leta věnuje, tak aby nám řekl, co se teda vlastně jako děje. Jo? Takže já jsem si tady napsal 4 takové jednoduché otázky. Zajímalo by mě, kdybys co možná nejpolopatičtěji mi řekl, co je to klimatická změna, což myslím, že jako termín, který teďka se dostává jako do mainstreamu, všichni ho nějak skloňujeme. Jak vážný to je, proč se to děje a co s tím můžeme dělat? Tak úplně nějak jednoduše, jestli můžeš mi popsat, co teda vlastně si jako, v čem se to klima změní? Tak já bych se možná začal takovou terminologiou na úvod. Teda se velká rozprava o tom, že budeme používat termín klimatická kríza, klimatická pohotovost, urgency. Ten pojem klimatická zmena je odborně naprosto korektný, používá se už dlhé obdobě a mám pocit, že ho začalo používat a hlavně mu rozumejí aj teda odborníci z jiných odborů, teda nejen klimatologové a meteorologové. A v krátkosti treba povedať, že on samotný pojem označuje nielen ten samotný bezprostredný zmenu, to globálne oteplovanie, pretože globálne oteplovanie v podstate označuje len to, že sa planeta ohrieva. A tak sa tomu říkalo, ne? No, globálne oteplovanie v podstate... Čím sme začali? Áno, globálne oteplovanie je termín, ktorý v podstate sa začal používať niekedy v 70. rokoch. A hlavne bolo už zrejme teda, že sa s atmosférou a oceánmi niečo začína dejať. Tedy tá bezprostredná príčina ešte nebola tak úplne jasná, ako je to dnes. Ale v podstate, keby sme to brali čiste odborne alebo terminologicky, tak to globálne oteplovanie tak trochu niecelkom jednoznačne označuje tie fenomény alebo popisuje tie fenomény, ktoré sa momentálne dejú. To práve robí klimatická zmena, pretože pod klimatickou zmenou rozumieme všetky zmeny, ktoré v podstate súvisia už so samotným oteplovaním. Vieme, čo to oteplovanie spôsobuje, k tomu sa ešte potom prípadne dostaneme. A klimatická zmena v podstate označuje komplexné zmeny všetkých systémov, ktoré zahrnujeme do globálneho klimatického systému. Oceány, atmosféra, pôda, kryosféra, to znamená ľad, biosféra a samozrejme aj ľudskú oblasť. A tohle všechno sa mení? Toto všetko nejakým spôsobom reaguje práve na to oteplovanie. Takže oteplovanie je ten problém, ktorý... Oteplovanie stojí úplne na úvode. Rozumiem. Na začiatku. A všetko to, čo sa vplyvom oteplovania, či už sú to posuny klimatických zón, migrácia rastlín živočíchov, migrácia dokonca ľudí a predovšetkým hlavne roztápanie ľadovcov, zvyšovanie teploty oceánov, povrchu pôdy, kontinentov, to všetko je klimatická zmena. Rozumiem. A je to tak komplexná vec, ktorá v podstate dokáže myslím, zahrnúť úplne všetko, čo vplyvom oteplovania sa mení. Jak je to vážne? No, myslím, že v tejto situácii, respektíve v dnešnej dobe, už tie vedecké poznatky dosť jednoznačnou rečou hovoria, že naozaj je to dosť vážne. Jednak už pred 30-40 rokmi klimatologové hovorili teda, že k tomu oteplovaniu dochádza, veľmi pravdepodobne k tomu aj bude ďalej dochádzať v budúcnosti. A už pred 40 rokmi hovorili o tom, že naozaj kontinenty budú mať problémy s vodou, bude dochádzať ku kolapsom ekosystémov, vysychaniu lesov. No, toto všetko bolo už v podstate tých akýchsi predpovediach zahrnuté a dnes vidíme, že sa tak deje. Dokonca môžeme povedať, že niektoré zmeny sa dejú oveľa rýchlejšie, než sme predpokladali, alebo že sme si dokázali dokonca predstaviť. Už to samotné oteplovanie ide rýchlejšie, ako sme predpokladali a dnes možno povedať, že v porovnaní s tými scenármi alebo modelmi, ktoré boli napríklad v dispozícii na začiatku 90. rokov, hovoria o tom, že to oteplovanie, klimatické oteplovanie postupuje asi dvojnásobnou rýchlosťou, ale niektoré zmeny, ako napríklad topenie permafrostu, topenie väčšine zamrznutej alebo trvalo zamrznutej pôdy, zmeny v Arktíde, roztopanie ľadovcov postupuje ešte rýchlejšie než to oteplovanie. Takže, tá situácia naozaj dnes je vážna, dokonca aj tá reakcia mladých ľudí, ktorí štrajkujú, myslím, že je celkom adekvátna a momentálne, bohužiaľ, zbierame to ovocie takej tej nečinnosti,
autora, kterou jsme v podstatě vyplýtvali čas za posledních zhruba asi 40 rokov, kdy už začátkem 90. rokov bylo jasné, že toto musíme urobit, aby jsme se zbavili, respektive aby jsme nedosiahli takého teplování a hlavně, aby jsme zabránili tým negativním důsledkům, které už dnes jsou meratelné na celém planetě. Jasný. Víme o tom teda 40 let, anebo díl? Nebo... Už se o tom je daleko dlhšie. Že se klima mění, že se otepluje planeta. Ano, v podstatě první signál toho, že se s planetou, respektive s atmosférou něco děje, až dochází teda k postupnému oteplování, ten první signál přišel už před druhou světovou vojnou. Prvá analýza byla paradoxně teda na velké překvapení publikovaná už v roku 1938, ale bohužel dokonce ani vědecká sféra, nebo vědecká obec, vtedy ještě to celkom jako neprijala za fakt, protože to bylo len prvá svého druhu. A byly jiné starosti v té době? Ano, přece jen, ano. A ty je také pokročilejší, respektive vo väčšom počte ty analýzy začaly vycházet na světlo světa od zhruba polovice 50. rokov. No a ta teorie, čistě teorie klimatické změny, respektive globálního oteplování a toho, že vysoké emisie, respektive vysoké koncentrace oxidu uhličitého môžu spôsobiť zosilnený skleníkový efekt, tak to je teória, ktorá začína Josephom Fourierom ešte v prvej polovici 19. storočia, kedy on v podstate prišiel z... Kdyže ešte jenom řekni? To bola prvá polovica 19. storočia. On prišiel... Takže do roku 1850? Okolo roku 1845. Už sme vedeli. On vtedy prišiel s informáciou, respektíve s modelom, ktorý hovoril, že existuje tu skleníkový efekt a že samozrejme bez atmosféry by nefungoval a presne vypočítal, koľko by bez skleníkových, skleníkových plynov bola reálna teplota na planéte. Bola dosť nižšia, než samozrejme vtedy bolo známe. No a v druhé polovici 19. storočia, ku koncu teda Svante Arrhenius, švédsky fyzik, v podstate prvýkrát prišiel a navrhol veľmi jednoduchý atmosférický model, v ktorom prepočítal, koľko sa pravdepodobne planéta oteplí alebo ohreje v prípade, že by tá koncentrácia vzrástla zhruba na 560 ppm, dnes máme 410 zhruba. No a už vtedy mu vyšlo, že to oteplenie môže byť aj vyššie ako 3 stupne Celzia, čo sa veľmi nemýlil. Dnes tie odhady sú zhruba na úrovni 3,5 stupňa. Dnešné modely už ukazujú teda, že to môže byť aj viac, ale to je už detail. Takže tá teória je známa už 200 rokov, tie prvé signály prišli už pred druhou svetovou vojnou a v 50. 60. rokoch v podstate už bolo jasné, čo sa deje. Dokonca v polovici 60. rokoch Lyndon Johnson, prezident Spojených štátov, bol veľmi podrobne informovaný o tom, že tá klimatická zmena už prebieha, môže byť problém, dokonca on to sám uznal. Margaret Thatcherová, niektorí ďalší politici takého klasického liberálneho rázenia, kapitalistického, tiež si veľmi dobre uvedomovali, že tá klimatická zmena je už v behu. Dokonca Margaret Thatcherová chodila na zasadnutie rímskeho klubu, čo svedčilo o tom, že ju tá téma zaujíma a že chce byť ako politička pripravená na možné konsekvencie. Ona, samozrejme, to zrušenie uhlia v priebehu 70. hlavne 80. rokov, ťažby uhlia v Veľkej Británii, možno robila aj následne, vzhľadom na to, čo už ona vedela vtedy, aj keď myslím, že tie hlavné príčiny alebo hlavné dôvody, prečo tak urobila, boli trošku iné, ale možno, že v takom tom podmaze alebo dole možno už figurovala aj klimatická zmena. Aj keď samozrejme ona urobila rozhodnutie, že z toho uhlia prešla na ropu a z Ukrajiny, takže moc sme si nepomohli. Ale prosím tebe, od kdy je jasný, že za to může člověk? Což my tenhle rozhovor točíme v podstatě už 2019 a jasný to není v Čechách. V podstatě Arrhenius, švédský fyzik, 1898 už v podstatě etabloval tu teóriu, že ta klimatická zmena, to možné oteplování je zřejmě způsobené člověkem. A naprosto jasné to už bylo v 60. a 70. Naprosto jasné znamená co? Vědělo se o tom, když to není jasný ještě v české společnosti. Vědělo se o tom už teda v 60. rokoch, že navýšená koncentrácia naozaj spôsobuje tie fyzikálne prejavy v tom klimatickom systéme. Dalo sa to už vtedy zmerať, dokonca existovali veľmi jednoduché klimatické modely.
No a dokonce velké korporace už v 70-80 rokoch o tom věděli len z nějakého důvodu podobně jako ten problém s fajčením, sa tých dôsledkov nepriaznivých na ľudský organizmus vedelo, tak jednoducho tie informácie nešli von a ostalo to ako si šuplíko. To je zaujímavé. Co? Ono to je zaujímavé, ale samozrejme dá sa to veľmi jednoducho vysvetliť, prečo. Tá súčasná spoločnosť, energetický cyklus od ťažby po produkci, od ťažby z fosilných palív až po produkciu elektrické energie a všeobecné energie je veľmi závislý od tohto systému a tá ľudská spoločnosť s tou históriou, začalo to spred zhruba 250 rokmi, do toho investovalo obrovské množstvo času, obrovské množstvo investícií a dodnes sa ešte investuje veľké množstvo do objavovania, respektíve otvárania nových dolov, novej ťažby a fosilný biznis, respektíve uhliarské alebo uholné a ropné spoločnosti jednoducho tento zisk zrejme nechcú prísť, takže oni jednajú čiste ekonomicky a je celkom možné, že aj napriek tomu, že dnes už pomerne rýchlo v niektorých štátoch rastie podiel obnoviteľných zdrojov energie, predovšetkým z vetra a slnka, tak aj napriek tomu tá kapacita, nová kapacita obnovy novoobjavných, respektíve nových uholných, povedzme spalní elektrární, rastie oveľa rýchlejšie než kapacita obnoviteľných zdrojov. Takže toto stále je problém a žiaľ Bohu, vo výhľade najbližších 20-30 rokov majú mnohé štáty stále nové uholné kapacity, to znamená spalovne. Jasný, rozumiem. Môžu, Jožo Malinko, ty to určitě budeš vědět, když se tě ptám, jak dlouho to víme, tak tady jmenuješ Švéda, Američany, jména, který mě znějí anglosasky, co tady, jak my říkáme, na východ od Aše, co tady v tom našem postkomunistickém prostoru po roce 45, bavil se o tom někdo, zkoumal to někdo, bylo to téma? Je to možná zaražující nebo překvapující, ale naši například slovenský klimatologovia, konkrétně Mikuláš Konček, ten už práve v priebehu 60-70 rokov písal o možných dôsledkoch klimatickej zmeny. Takže už aj on vtedy vedel. Či sa to už dostávalo aj do tej spoločnosti v tomto období a do politických špičiek, tak to pravdepodobne nie, ale nie som si celkom istý, pretože klimatolog tohto rázenia mal predsa len kontakty, takže pravdepodobne to už tušili. A ty si nám dneska říkal, že na Slovensku je 5 klimatologů a v Čechách. No, to portfolium českých klimatologov je samozrejme veľmi rozsiahle. Je tu viac inštitúcií, kde môžu pôsobiť, či sú to univerzity, Český hydrometeorologický ústav, ústav fyziky atmosféry a ďalšie. Okrem toho Český hydrometeorologický ústav má minimálne 5 pobočiek. Takže to portfolium je naozaj širší než na Slovensku. Proč se ptám je, že když v 60. letech na Slovensku už o tom niekto mluvil, tak v Čechách o tom taky niekto musí. Určite, jo. Určite. Tím pádem i v Polsku, v Sovětském svazu, otázka je, byli propojení ty lidi, a jestli byli propojení i s těmi na západě, což asi k tomu to se určitě vyjadřit nevím, ale mali určitě svoje informace, že ta klimatická změna už proběhá. Rozumím. Můžu ještě, když jsme teďka u toho postkomunistického prostoru a vlastně jako specificky u Čech, ty si dneska pro mě jedno z největších ahastý přednášky, bylo to, když padla otázka na to, proč je v Čechách takový sucho. Na rozdíl od Slovenska, že prostě přejedeš hranice a v Rakousku je všechno krásně zelený, na Slovensku víceméně taky a tady prostě ty stromy schnou a půda prostě, že neprší nám tady. Můžeš to zopakovat jednoduše, čím to je? No je to, že, velmi, Čechách... je to velmi pravděpodobně spojené s tím, co se děje dost daleko od nás. V Arktide. Arktida sa momentálne odpovedá asi 2 až 3 krát rýchlejšie než zbytok sveta a to výrazne ovplyvňuje to, akým spôsobom sa aj presúva vzduch, respektíve prúdi vzduch na severné pologuli. Z toho známeho, by som povedal, geografického, zo školy poznáme, že na severné pologuli v našich zemepisných šírkach prevláda západné prúdenie a to západné prúdenie vždycky ako si dokázalo v jednotlivých sezónach dotovať naše územie dostatočným množstvom vlahy. Občas sice prepukli aj sucha v minulosti, ale dnes sme konfrontovaní s čoraz častejšími situáciami, kedy to západné prúdenie nedosiahne až k nám, respektíve nie je tak stabilné a silné, to znamená tie zrážky alebo tá vlhkosť,
která má svůj zdroj v Atlantiku, se neprichádza, respektive prichádza po daleko dlhších dráhách, například cez Rusko, případně Severnou Škandináviu, alebo Středozemné more. No a Česká republika z tohto důvodu může mít určitou nevýhodu v rámci vďaka svojej geografické polohe. Jste sice paradoxně blížší k Atlantickému oceánu, ale tím, že například v současnosti prevládá na té severné hemisféře takéto severo-južné průdění na místo toho západného, tak se častokrát stává, že ty vlhké vzduchové hmoty, které postupují například z južnej Evropy směrem k nám, jsou častokrát blokované Alpami a vy jste v podstatě dost výrazném zrážkovém tění Alp. Takže větší část té vlhkosti se žijá, ale prší alebo vysněží v alpském regioně a sem už dochádza zbytok minimální, takže toto může být jeden z problémů, nehovorím, že to je jediný, ale ten regionální sezónní nárast teploty daleko prevyšuje ty možnosti, které by ten nedostatek vlahy vybalancovaly prostě zrážky. O každý jeden stupeň Celsia priemerného oteplenia musíme do toho systému dodat minimálně 100-150 mm vlahy navyše, aby nedocházelo k suchu. To je zajímavé. A taký nárast srážok nemáme ani na Slovensku, je to ještě v Čechách, takže toto je velký problém. Děkuju. Prosím tebe, když bys měl úplně co nejjednodušejc, nejpolopatičtějc říct, co nám hrozí. No tak ty scénáře nejsou velmi priaznivé a navyše je tu ten fakt, že ta klimatická změna se v posledních dvou, kterých desetiletích naozaj akceleruje, naozaj zrychluje. Nejen to samotné oteplování, ale aj už, jak jsem povedal, vyčíslitelné důsledky, či už v oblasti polného hospodářstva, potravinové bezpečnosti, rastě cena potravin kvůli nedostatku v mnohých regionech. Dalo by se hovorit o mnohých případech, kdy naozaj dlhodobé sucho a nedostatek potravin vedli až k sociálním nepokojům a civilním vojnám, občanským vojnám. Takže už tato situace je velmi kritická a myslím, že máme čoraz větší problémy se nějak stabilizovat a reagovat na ty jednotlivé vlivy. Okrem toho oni se budou reťazit, může vzniknout aj dominový efekt, kdy jeden vplyv podporí negativní vplyv dalšího a tak dále. No a pokud se pozrieme len do blízké budoucnosti na základě nějakých scénárov klimatické zmeny, tak už minimálně do roku 2050 možno očekávat, že ten globální priemer teploty presiahne určitě 1,5°C, čo je ta kritická hranice podle politických představitelů, kteří se teda dohodli v Paríži, že tomu chcú zabránit. Mně to ještě teda o 2°C. Ty 2°C buď dosiahneme okolo roku 2050, bylo krátko potom, naším hlavním cílem by v podstatě malo být, aby jsme nedosiahli ani to 2° oteplení. To je to reálné? Já myslím, že to je velmi reálné, protože aj napriek tomu, že ty klimatické konferencie a stretávání se na té nejvyšší politické úrovni probíhaly už v podstatě takmer 30 rokov, ale globální emisie, respektive i globální koncentrace skleníkových plynů teraz rastou rekordně rychlo a čím viac o tom hovoríme, tím je zjavnější, že ty emisie jdou rychlejší hore. Ta globalizace narastá na intenzitě, mezinárodní obchod, množstvo vyťažených zdrojů tiež, takže všechny tyto trendy napovedají, že ta situace se bohužel nezlepšuje zatiaľ, aj napriek tým globálnym hnutiam, které se snaží uvedomiť ľudí. Takže ten scénar je velmi neradostný a pokiaľ teda v tých najvyšších 20-30 rokoch dosiahneme minimálně to 2° oteplenie, tak ty následky naozaj můžou být velmi tvrdé aj v Evropě. Rozumím. Ještě se chci teďka zeptat, já jsem ti říkal, že na Twitteru sleduju x klimatologů a přijde mi letos, možná je to tím, že jsem se tomu letos začal fakt jako věnovat jako tématu, tak je tam non-stop nějaký překvapují, jak to říct, je tam neustále nějaký překvapení, jo? Že prostě nějaký klimatolog píše rekordní teplota tady, rekordní požáry, rekordní tání, vlastně tohle jsme nečekali. Ty jsi tady, jestli jsem správně poslouchal, tak si před nějakou chvíli říkal, že byly nějaký klimatický modely v 90. letech a že teď se zjistilo, že to vlastně fičí všechno rychlejc. Není to vlastně tak, že ty klimatický modely třeba před 2 lety předpokládaly pomalejší? Jak přesně my to dokážeme namodelovat?
jak moc budeme překvapení vlastně, jak moc to, co vlastně, o čem jsi dneska mluvil, bude horší. Nebo by mohlo být horší. To, co jsem před chvílou rozprával, že v porovnání s těmi výstupmi v roku 1990, ta situace v posledních rokoch je plus minus dvojnásobně horška. Než se předpokládalo, že se to tam bylo. Já jsem to samozřejmě porovnával len s tím stavem, který jsme předpokládali na konci 80. na začátku 90. rokov. Ty samozřejmě vývoj klimatických modelů postupuje ďalej. Jsou neustále komplexnější, lepší. Máme lepší data, víc dat, že jo. Lepší máme té fyziky toho oteplování a hlavně máme větší množstvo údajů, přesnější údajů a čím je komplexnější a věc naplněnější, z hlediska dát, kvalitních dát, ten model, tak tím se očekává, že ten výsledek je přesnější. No a ak takto budeme postupovat ďalej, ukazuje se samozřejmě, že čím komplexnější je ten modelovací nástroj, tak tím ten scénář, který dostáváme, je horší. To znamená, novšie a novšie modely přicházejí stále možná s takovou povzbudivou informáciou, že to oteplování dnes je plus minus v těch intenciách, ako by to malo být. Hej? Ale jak jsme předpokládali, myslíš? Ale už podle těch nových modelů. Že děje se tak, najmä především kvůli právě té jediné příčině, a to jsou vysoké koncentrace oxidu uhličitého. Současně ale ty novší a přesnější modely hovoří o tom, že to budoucí oteplení může být daleko vyšší, než jsme předpokládali právě před těmi 30 rokmi. Takže toto je důsledek toho, že naozaj máme k dispozici dnes už sofistikovanější, lepší, přesnější. Děkuji, rozumím. A ta budoucnost může být naozaj daleko horší. No a je ještě jedna věc, s kterou klimatické modely zatím velmi nevedia pracovat, ale bohužel ta vlastnost, ten globální klimatický systém má jednu takovou nepříjemnou vlastnost, že pokud ztratí stabilitu, může se měnit skokovo. To znamená, že ty naše scénáře, které předpokládají nějaký taký na začátku lineárny a potom mírně sa zrychlující až exponenciální rást, nemusí vědět ještě celá pravda o tom globálnom oteplení. Může dost jednoducho k té kaskadové reakci různých... Jak vy mluvíte o těch tipping pointech. Ano, může dost k kaskadové reakci různých, my tomu hovoríme, komponentoch klimatického systému. Může to být reakce oceánu, Arktidy, morského zahladnění, lesů. Lesy v důsledku například vyšších teplot nejsou schopné zadržet letovkou uhlíka jako kedysi. Amazonie je velký problém a tak dále. Takže pokud se toto zreťazuje do sekvencie takých nepříjemných negativních důsledků, tak může ten klimatický systém nakonec vyslovně skočit vo velmi krátkom čase o několik stupňů vyšší. My přesně nevíme o kolik, ale už len to, že se to stane, bude velký problém. Rozumím. Dvě otázky ještě mám. Když se podíváš na stav planety, teď nemyslím to, jak se probouzíme, klimatický hnutí a tak dále, ale čistě parametry zdraví planety, dalo by se říct třeba, jsou, vidíš tam nějaký dobrý zprávy? Tak. Je něco, co se uzdravuje, zlepšuje? Tuto název mám asi velký problém najít něco velmi, velmi pozitivné, snad jen, ak by jsme hned přeskočili tu přírodní zložku, lebo ta devastace přírody momentálně, či už oceánů, alebo kontinentů, je poměrně veliká. Je možno jedna snad věc, která je pozitivna snad z poslednej doby, je, že to porozumění té hrozby v některých krajinách už je poměrně velké a dokážu sa ľudia mobilizovať na úrovni komunít, dokonce celých štátov, aby napríklad zabezpečili zalesňovanie celých regionov. Stalo sa tak v Etiópii pred nedávno. To mě zajímá. Vymenuji pár států, kde, jako u vás, třeba Slovensko je krásný pro mě příklad, kde hlava státu vlastně vnímá tu hrozbu. A je to pro toho člověka priorita. Vím o Novém Zélandu třeba. Jsou ještě nějaký další? No, úplně nejkrajším příkladem je Bután. Bután, jasně. Kde lidé jednoducho žijí, jednoducho v souladě trošku so svojimi tradiciami, ale tam naozaj je oveľa, tam naozaj oveľa vyšší pridanou hodnotu ta spokojenost lidí jako nějaké HDP alebo nějaký pokrok. Aj keď aj tam se už některé věci posunuly někam jinam, ne celkom želatelným směrem, ale
predsa ten Bután má určitou jinou prioritu. Na Slovensku máme novou prezidentku, která má, alebo pochádza teda z takého environmentálnějšího prostředí, a sama byla advokátkou v některých environmentálních kauzách, takže má k tomu bližšie z toho právného hlediska, takže vnímá ten problém jako hrozbu, klimatická změna. Uvidíme, kam jej vplyv půjde dalej, ale určitě je fandím. No a samozřejmě, jako jsem už naznačil, tak jsou některé krajiny, kde se pravděpodobně to uvedomeně lokálních komunit může někdy pretaviť v takovou, by som povedal, jednorázovou alebo viac násobnou akciu, kedy Etiopčania, Indovia alebo Číňania zalesňujú obrovské oblasti. Možno nie kvôli klimatickej zmene, možno je to kvôli veľkej erózie pôdy alebo spôsobu, že ta krajina vysychá, tak chcú zadržať väčšinu z toho vody. Takže toto sú naozaj veľmi pekné a príjemné okamihy, kedy človek zistí, že ještě nie jsme úplně strašený. A prosím tě, v tom západním bohatým světě je někde nějaká inspirace? Já vím o Novém Zélandu, přijde mi aspoň, že to je pro ně priorita, ta Jacinda Ardern, jak se jmenuje, ta jejich předsedkyně vlády. Je v rozvinutém světě bohatým ještě nějaký příklad dalšího státu, kde tohle je priorita? Ano, nemusíme jít velmi daleko, v podstatě i Greta Thunberg pochodí ze Švédska. A napřík tomu, že ona protestovala pred švédským parlamentom. Ona vyslovene neprotestovala proti tomu, že by sa vo Švédsku nič nedialo, pretože Švédsko samotné a jeho model, či už spracovania odpadu, alebo napríklad zavedení uhlíkové dane v roku 1992 ve Švédsku zavedli už uhlíkovou daň. Ona, tá uhlíková daň v plus minus nejakej forme funguje v Európe už od začiatku 90. rokov, ale mám taký pocit, že ten švédský model je zatiaľ najúspešnejší. Im sa v podstate od 92. roku podarilo znížiť svoje emisie o 20%. A v súčasnosti, keď sa aj pozriete na tú štatistiku, respektíve prehľadovú tabuľku, tak tá uhlíková daň je momentálne najvyššia, respektíve zdanenie tony oxidu uhličitého, nejakých 140 eur za tonu, je najvyššie vôbec na svete, alebo jedno z najvyšších. Takže im to tam funguje a myslím, že Švédsko je tiež príkladom takej tej proekologickej krajiny. Aj keď samozrejme neviem všetko, možno, že sa tam dejú niektoré veci, ktoré mladú Gretu tiež štvú. Ale ďalšie, co bolo ten švédsky priestor, je veľmi, by som povedal, rozhladený. Tí ľudia naozaj majú informácie, veľa čítajú a majú aj bližší prístup alebo bližší vzťah tej prírode. Nóri, Fíni. Fíni napríklad teraz majú jednak v parlamente, ale hlavne teda aj v Európe, ľudí, pre ktorých je teda tá klimatická zmena priorita číslo 1. Rozumiem. No a Fíni, to tam vidieť, oni majú asi najlepší vzdelávací systém v Európe a všeobecná teda sčítanosť fínskeho obyvateľstva je jedna z takých top na svete, takže oni naozaj sa vzdelávajú, vedia, majú široký, by som povedal, rozhľad, takže podľa toho sa aj asi orientujú. Takže Skandinávia by mohla byť. Skandinávia je krásnym príkladom a z tých takých ďalších krajín. Kostarika? Kostarika, no áno. Pokiaľ by sme ju začlenili do nejakého západného sveta, aj keď stále je to rozvojová krajina, tak áno, Kostarika je jedno z tiež pekných príkladov, kde teda tá dlhodobá koncepcia vedie k jednak energetickej sebestačnosti, ale hlavne teda snažia sa výrazne teda svoju energetickú spotrebu alebo dopyt v podstate vytvárať len z obnoviteľných zdrojov, čo je samozrejme tiež vynikajúca správa. Samozrejme, Kostarika sama o sebe neznamená nič v tom globálnom priemere, je tam pomerne malý počet obyvateľov, samotná krajina je menšia ako Slovensko, ale myslím, že už na tým príkladom je to no, super. Přesně. Jože, když by si měl říct tři nejhlavnější věci, které musíme udělat, abychom ty hrozby, o kterých se bavíme, zvrátili. Co to je? Jestli se takhle dá od stolu. Tak je jich určitě viac, protože nedá se povedať, že stačí nejesť meso, alebo stačí nelietať, prípadne stačí predať auto, chodiť pešo alebo len cyklom. A teď možná se neptám jen jednotlivci, ale obecně jako společnost, co jsou ty nejhlavnější věci, na které byste se měli zaměřit. Zpráva IPCC z minulého roku z oktobra jednoznačně tvrdí, že
ak chceme zabraniť tomu dvojstupňovému otepleniu, prípadne 1,5-stupňovému, treba naozaj komplexne transformovať celú štruktúru hospodárstva, ale aj životný štýl. To znamená, tá reštrukturalizácia hospodárstva musí prísť zo strany štátu, respektíve ten tlak musí byť zo strany štátu hodne nastavenou legislatívou. Tam sú už možnosti, ako napríklad veľmi účinne znižovať skleníkové plyny, ale respektíve ich emisie, ako som povedal na príklade Švédska, veľmi dobre nadstavenou uhlíkovou daňou, to je jedna z možností. A samozrejme podporovať taký priemysel, respektíve takú produkciu energie, ktorá by bola uhlíkovo čistá, respektíve aby sme sa dostali teda na tú uhlíkovú neutralitu. No a keby sme išli teda na tú komunálnu alebo komunitnú, prípadne osobnú úroveň, tam naozaj je to o vzdelávaní, o výchove detí, pretože od malička, čo je v nás zasiaté teda v mladom veku, to si udržíme až do staroby. A to je potrebné naozaj v tom vzdelávacom systéme, o výchove detí, zasiať tam určité návyky, ktoré budú smerovať ľudí k menšiemu plýtvaniu a k zodpovednejšiemu chovaniu sa ohľadom tých bežných nákupných zvykov. Aby ľudia jednoducho v slabej chvíľke, respektíve v prípade, že majú nejakú úzkosť, nekupovali zbytočnosti a hlavne, aby neplýtvali. Takže tam sú obrovské rezervy, hlavne v tých úsporách a v uvedomení si, že nemusí mať všetko naraz. Aj keď na to má peniaze. Toto ale môžeme docieliť veľmi jednou vecou, to je vzdelávaní ľudí, takže... Ďakujem, rozumiem. Úplne asi poslední otázka. Sme sa teďka dívali, že byli... Dneska je čtvrtek 26. 20. v pátek. Bylo nejvíc těch stávek klimatických. Ja sa si díval na Fridays for Future, lomeno mapa. A teď, když se podíváš na Německo, tak to je prostě akce vedle akce, prostě stovky nebo tisíce různých akcí západní Evropa, Skandinávie. A pak, jak začíná Česko, Polsko, Maďarsko, tak vlastně to ubejvá. A když jdeš do Ruska, tak tam není nic, že jo. Já jsem teďka byl měsíc v Rusku, tam to vlastně jako není téma, to vůbec nerozumějí ty lidi, jakože jako rozumějí, že třeba teplejc nebo mají to jinak s deštěm, ale vlastně netuší. Na Staromáku tady bylo 500 lidí, že jo, v Berlíně 250 tisíc nebo kolik, jo. Tak co vlastně tady s tím postkomunistickým prostorem udělat, aby jsme porozuměli tomu, co se děje a zapojili se do té vlastně společné práce? Ťažko nejako radiť, napríklad pokiaľ na Staromáku bolo 500 ľudí, tak v Bratislave bolo zhruba asi 5000, čo je samozrejme tiež veľmi zaujímavý výsledok. To jo. Ale existuje jedna zaujímavá korelácia, že čím je štát bohatší a hlavne má také, by som povedal, uvedomenejšie obyvateľstvo a hlavne saturované určitým už pokrokom a hlavne dostupnými materiálnymi statkami, keď takto oficiálne, tak to veľmi všetci poviem, tak tí majú aj bližšie tej ekológii. Je to paradox, v škandinávskej krajiny sú krásnym príkladom. Keby sme sa pozreli na HDP jednotlivých krajín, tak ten severozápadný severný blok Európy je jednoznačne najbohatší a ľudia tu aj najviac teda premýšľajú o tej ekológii. Jestli tam ale není jeden malý háček, a to je to, jak sa to HDP rozdieluje, že když jdeš do Skandinávie, tak tam je menší rozdíl mezi bohatýma a chudejma. A my pokud tady, já nevím, jak je to na Slovensku, ale myslím, že to bude dost podobný, jak jsem dneska říkal, že polovina českých domácností nedosáhne na důstojnou mzdu, tak je prostě nebude tady zajímat nějaká. Samozřejmě, to je velmi dobrý postřeh, já nejsem ekonom, ale naozaj toto nie je důležité, jaké vysoké HDP, ale aj způsob, ako se k tomu prerozdělenému bohatstvu lidé dostanou, ako jsou, povedzme, saturovány tím bohatstvím. Aby nežili v té existenční nejistotě, do které padá lidí. Protože to nezajímá, že fakt je jediný, co zajímá. Zajímají tě obyčajné věci, aby si jednoducho z dňa na deň prežil a myslím, že člověk, který vyslaně žije z výplaty do výplaty, tak environment prostě je jedna z posledných priorit. Takže toto. No ale zase na druhou stranu, nezdá se mi, že by například taky Rusy byli tak existenčně na minime, rozhodně nepatří mezi velmi chudobné krajiny, ale někdy zohrává dost důležitou úlohu aj ty média, diseminácia informácií. Nie je vždycky to dobre zvládnuté. No, napríklad na Slovensku je
ten problém vnímán jako kríza nebo jako hrozba u velmi malého počtu lidí, velmi malé procento populace, a tu zohrávají důležitou úlohu právě ty média a sdělovací prostředky, které na západě fungují v tomto smyslu oveľa lepšie, úplnejšie, mají samostatné rubriky o klimatické změně, třeba například The Guardian nebo Washington Post. No to je úplně jako... Tam to prostě sam nelije a stále je to ľuďom to slovo hádzané o hlavu, že se prostě něco děje. No. Zatímco u nás ty sdělovací prostředky buď jsou skeptické, alebo to prostě bagatelizují. A nebo to vůbec není téma. To vůbec není téma, alebo to vůbec nerieší, alebo rieši to len v případě, že se naozaj něco už konkrétně stane, nějaký konkrétní extrém a chcou zaplnit nějaký priestor. Takže stále je to periférna téma. A keď musím povedať, že konkrétne na Slovensku sa už asi lámu lady, pretože napríklad jeden z mienkotvorných denníkov ide otvoriť obrovskú, doslova obrovskú sekciu o klimatickej zmene a tom environmentálnych problémoch, takže uvidíme, kam to... Počkaj, čo je to za médium, kedy o tom píše? Toto bude konkrétne SME. SME, aha. SME, a napríklad denník N už dosť systematicky prístupuje. U nás také, no, to je také nadejo. Sice neexistuje tam samostatná rubrika, ale dosť často sa tomu venujú. No a ten tretí taký veľmi významný denník Pravda, tak tam píšu niektorí komentátori dosť tak ako trefne o tomto probléme, takže pravda je tiež relatívne dobre pokrytá. Majú tam niekoľko redaktorov, ktorí proste dokážu dobre o tom písať, aj čo sa týka ponúkaných riešení, čo s tým, pretože sa tej téma už venuje naozaj dosť dlho. Takže na Slovensku sa to trochu posúva dopredu, uvidíme, kam to dôjde. Super. Když bys jako tečku za tímhle rozhovorem by měl říct tři svý největší naděje, jako řešení téhle hrozby, co by to bylo? Jedna velká naděje spočívá v tom, že naozaj se posledné 2-3 roky pohly v tom vnímaní této krízy u lidí. To znamená štrajkující mladí, kteří naozaj jsou vysloveně nádeje této planety, začínají o tomto probléme naozaj hovoriť a uvažovať ako o veľkej kríze. A pokiaľ to nevyriešia, tak sami pocítia tie následky, čo je samozrejme pravda. Takže v tomto vidieť určitú nádej, uvidíme, ako to skončí. Dúfam, že to neodznie len nejakými krátkodobými aktivitami, ale myslím, že nie. Myslím, že tá kríza bude natoľko palčivá, že to bude pretrvávajúce, by som povedal, že nás myslím, že nenechá chladnými a nenechá nás vydýchnuť. Takže toto bude dobré a myslím, že mnohé firmy, niektoré firmy, kde pracujú naozaj mnohí mladí ľudia, sa začínajú uvedomovať. Nebudem to konkrétne menovať. Takže sa zapojujú do toho. Sa zapojujú, majú záujem o tom vedieť viac. A toto tiež je veľmi dobrá vec, lebo práve tie firmy dokážu v tej spoločnosti nasmerovať pravdepodobne ten tok dopytu tým správnym smerom. Takže v tomto môže byť určitá nádej. No a samozrejme, treba veriť v to, že keď ja som zodpovedný občan a záleží mi na nejakom verejnom záujme, a jedným z tých verejných záujmov je zdravá klíma, zdravé mesto, zdravá krajina, tak ja môžem veľa ovplyvniť. Už len cez voľby. Takže... A máš pocit, že tohleto vedomie roste? Určite áno, na Slovensku sa to stalo aj tento rok konkrétne. Vyhrali do Europarlamentu, sa dostali dvaja dosť, by som povedal, že popredných klíma aktivistov alebo environmentálnych aktivistov, ktorých teda považujem, že sú celkom erudovaní, vedia o tom veľa, a jedna z tých priorít je naozaj klimatická zmena, respektíve presadzovanie takej legislatívy, ktorá pomôže napríklad lepšie zavlastňovanie alebo uhlíkovú stopu, prípadne teda ďalšie veci. Zdanenie niektorých produktov, ktoré teda nie sú vyhovujúce. Takže v tomto je určitá nádej. Treba sa ale posnažiť, aby ten tlak zo spodu bol dostatočný a aby neprerastol ale do niečoho, že nás tí najvyšší vrcholní predstavitelia na svete prekvapia svojim riešením, ktoré nemusí byť najlepšie. Rozumiem. Jože, ďakujem. Moc děkuji.